nášmu Bohu spásu má, vládu i moc. Chváľme kráľa kráľov, uctievajme ho. Halelúja. Festival viery začína dneska, každý raz aj uvedený do života práve v tejto chvíli. Všetko musí mať svoj príbeh a ten príbeh sa dneska začal. Ja budu vyšťovať osoby. Bol malý chlopec, sem chodil na faru do Vršného Orlíka. A v tom Vršním Orlíku bol mi dido, pravoslavný byt, Andrej Bieloruský. Ale ten príbeh ma tam ešte štoskrát ďalej. Takový vedľa, v tí istý fari, len za jednoma dverkami, ktoré sa otvorili, cez Vianoce prichodžal gumiť cukrík. To bol otec Potáš. Ja nikdy neznal, že to bol otec Potáš za detské roky mojich. Kto tam? Len tak mi zavyšidoval dido, alebo moja mama, že otec duchovný tam je, tam dítko je, a mi nám furt dal červenú daciu mal. Až neskôr sa doznal, že to bola vážna duchovná osobnosť. A my sme spolu byli, len nemali všetko pomenované. Neskorej, po skončení vysokej školy sa mi nukali vo Svedníku 3 místa, kde môžu učiti. A ja si vybral jedno míste, cirkevnú základnú školu, našu Svednickú, a tam mi učil veľa detí a medzi tým má veľa detí boli aj detočky otca kostelníka. A moja babka, to znamená, že žena otca duchovného Andreja Bieloruského povedala: Miloš nikdy nechodil do cerkvy, mi ňaňo bol riaditeľ, mama bola vychovateľka, aspoň teraz bude blízko cerkvy. A jak sme začali robiť jednu veľkú vec pred 4 rokami, festival Rusínskej, furt mi štoská chrbalo. Prvý ročník pravoslavní cerkvy, druhý ročník sme boli v Hunkývcoch, cerkvi grécko-katolícky, tretí ročník otvorenia festivalu sme mali s obšestvom Jana Krstiteľa, ale furt sa mi zdalo, že štoská by mohlo byť tie veci duchovného. To sa podarilo ten rík. Ten rík uvážame do života a začíname s celkom dačím novým. Mali malú dušičku a Boha, jak im do toho išol, ale čujem odozvu a malý pocit, že dobrú a pozitívnu. Festival viery je nový duchovný festival, ktorý vo Svedníku ešte nebol. A dneska sa začínať. Hristos voskresce iz mŕtvych, smrťou svet popral, Isus živo hrobí, život daroval. I nám daroval život vičný. Pokláňajem sa jeho tridnevnomu voskreseniu, Vo imя Otca i Syna i Sviatoho Ducha. Amin. Naj Hospod Boh blahoslovi toto dílo, festival víry, našu striču, besidu v jedno. A ďakujeme, že sme dostali slovo, prostor, obšestvo Svätého Jana Krstiteľa. Mnoho môže už aj znajú, što ide o jaké je to dílo, ktoré neznajú, dneska sa dočujú do obšeství Svätého Jana Krstiteľa, ale točnejšie by bolo povistiť lepšie, že ono svoju existenciu začalo už v 19. storočiu. V 1862 roku za Aleksandra Duchnoviča, ktorý osnoval jedno s Aleksandrom Pavlovičom, a na čoli stojal jak predseda obšestva Svätého Jana Krstiteľa Adolf Dobrianský, známy pro, by sa dalo povistiť, pro celý rusínsky svit. A ich takým interesom bolo podnímať duchovný возраст aj národný Rusíniu. A toto samé obšestvo, ktoré ide v tých slidách, čom ide v tých slidách, bo existovalo tak môže oficiálno 12 rokov a v 1873-4 bolo sperté vrchnosťou, vtedy bolo Austro-Uhorština, Rakúsko-Uhorsko, tak bolo pozastavlené.
A my sme священники, котрі перші були в виборі, русинські священники, розhodli sa, že akurát dobrý pasuje z nahody 200 ročnici narodzenia Aleksandra Duchnoviča obnoviť toto obšestvo, toto spolok. A tak sa aj stalo v roku 2003. Obšestvo Svätého Jána Krstiteľa bolo obnovené. Celé toto dielo je praví takisto nadviazané na dielo Aleksandra Duchnoviča, ale doplnené to, už by sa dalo povedať, moderným spôsobom, alebo potrebou pro moderného alebo súčasného gréko-katolíka, Rusina, Christiana. O čo ide? Je to zviazané, pred 200 rokami nemohli hovoriť o liturgičných prekladách. Čo mohli, ale ani nehovorili, bo to nebolo potreba. Ale teper už je to tá doba, koli cerkov hoče sprístupniť molitvu v rodni Bisidi, tak obšestvo Jána Krstiteľa ide i to napriamo, že má takú úlohu zadania возраст duchovnej aj národnostnej. Znemáte identitu duchovnú aj národnú medzi našim gréko-katolíckým rusínskym národom, ktorý je tu. Ale ja to tak mám, že je to také vyžania na dlho aj s prekažkami. A my toto prekažky zaznávame. Zaznávame môže mnoho raz aj neprijatia aj z vlastného kruhu, neprijatia aj spoza tých, ktorí nesú ani mimo ani cerkvi, ani môže neľúbiť sa im піднімання, ані розвивання нашої культури, ідентити, а релігійного змагання. Так справді, може, прото ми тут прийшли, щоб многим се, може, отворили кузочі, а спознали тут вeci, а keď кого да що нападе, може потім се попросити, може потім мати опроси на конкретні вeci, общество Святого Jána Krstiteľa, keď собі od začiatku dalo toto namierenia, že bude zmagатися, розвивати ту ідентичність духовну, а й народну, так мусило то aj byť podľa tých stanov, ktoré máme od roku 2004 roku, že je tam zahornuté vydavateľstvo. A my začali sme takoj, od 2005 roku vyšiel kalendár, každý rok vychodí kalendár, potom Artos, ktorý vychodí v roku 4 raz do roka, a v tých publikáciách, ktoré sú každoročno, permanentno vychodzajú, my informujeme o aktivitách, o plánoch, o zrobených dielach, o tých prekladoch a mimo toho vychodzajú aj diela, ktoré sú zviazané s tými prekladami, o ktorých bude konkrétno hovoriť otec Martin. A samotné preklady, čo sa týka cerkovno-slaviančiny do súčasnej rusínskej kodifikovanej píside, najbližšie nám spritomniť a pojasniť otec František Krajňák. Teper je v Kamionky, dlho rok byl, vyše 20 rokov, v Labircoch, a tam v podstate vzniklo aj občestvo Svätého Jána Krstiteľa. Toto hlavné, što je naplnenia, už spomínal Milan, a ja by to skúsil i ty tak puštičko podrobnejšie povistý. Toto gro, alebo toto hlavné, što sa deje, je preklad z cerkovno-slavianského do rusínského jazyka, bo je to veľká potreba a neznáme, že by bola na Slovensku inša organizácia, ktorá by sa venovala prekladom z cerkovno-slavianského do rusínskeho jazyka, oficiálneho kodifikovaného jazyka. Čiže občestvo toto robiť jak jediné, ktoré je na Slovensku. Toto hlavné sú preklady, ale okolo toho robíme aj mnoho inšie diela. Nelen tým, že sme sviašteníkovo v praxi, čiže vychodiť to z našej duchovnej potreby a pastorácii, ktorá je, ale aj okolo toho. Napríklad, občestvo Jána Krstiteľa bolo toto, ktoré stojalo pri zrodi peršoj rusínskej školy na Slovensku, ktorá vznikla vo Včabinoch aj vďaka otcovi Milanovi. Vin to tak osobi nechoče hovoriť, ale vin a jeho pani boli dušou a srdcom toho, že toto škola v podstate mohla vzniknúť a funguje ešte zatím do dneska. Čiže je to perša rusínska škola na Slovensku.
Potom také venujeme sa roboti s deťmi, s mládežou. Snažíme sa robiť tábor, venovať sa im aj so našim jazykom našej bisidi i vesti do tú pastoráciu, bo známe, že keď chceme, żeby naša cerkow albo cerkow vo všeobecnosti fungovala a nechceme, żeby všetko bolo len po slovensku, ale żeby sa zachoval aj obriad, aj tradície, aj zvyky, ktoré máme, je potrebné učiť aj deti, je potrebné učiť mládež. Bo tak, jak sa zvykne hovoriť, no nás starších už nikto neprerobiť. Ale deti, vidíme, že v mnohých aj našich rodinách rusínskych sa vysiduje už po slovensku. A tak chceme, żeby i toto ditočky poznali, što je svoje, što je naše, żeby to ľubili, żeby poznali a rozvíjali. Čiže toto hlavné, što je okolo prekladiu, je venovania sa deťom, mládeži a podpory rusínskej škole. Robíme aj duchovné obnovenia pro sviašteníkov. Pokiaľ to bolo dovolené, na žaľ, teper už to funguje tak, že duchovné obnovenia môže robiť len ten, kto je poverený archiepiskopom. Dovtedy sme robili aj duchovné obnovenia, v súčasnosti po tie stránky, už len sa stričávame sami, kde sa pomolíme, kde je možnosť aj ostatných ľudí zapojiť sa. Keď som spomínal preklad, tak dušou a srdcom prekladiu, ktoré robíme, je otec František. Tak, jak otec Milan robiť a bol pri zrodi cerkovnej škole, alebo necerkovnej toj rusínskej škole, tak otec František od začiatku, ešte v časi, koli ani obnovené občestvo ešte nebolo, od 86. roku zhruba, už sa venovali prekladom dovtedy ešte do rusínskeho jazyka, ale nekodifikovaného. Keď prišiel kodifikovaný jazyk, museli sme sa ho učiť. Tak, jak je potrebné učiť sa mnohé inšie jazyky, my sme sa museli učiť tot jazyk, ktorý je kodifikovaný, ktorý je platný pro všetkých Rusíňov. A preklady, ktoré vznikajú od 93. roku, snažíme sa už prekladať do toho kodifikovaného rusínskeho jazyka od 96. roku. Toto najhlavnejší preklad, ktorý sa doteper podaril s Božou pomocou, bolo preloženia Sviatého písma, tetra evangelia, 4 evangelí do našho materinského jazyka. To je toto najväčšie dielo občestva, ktoré sa doteper podarilo urobiť. Čiže máme 4 evangelie od Matteja, Marka, Luka i Joána, máme vo svojej materinskej bisidi. Inšie také veci, ktoré sú pro nás dôležité, pro cerkovný život, pro cerkovný rozvoj, je trebník, ktorý máme. Je to krešťania, miropomazania, vinčanka, spoviť, tajná pomazania chvorých, ktoré kosnujeme a je schválený vostočnou kongregáciou. Takisto máme aj druhú časť trebníka, v ktorej sa nachádzajú potom inšie časti, ktoré potrebujeme pro bežný život pastoračný. A to sú blahoslovenia, pasch, chliba, posiačenia vody, ziľa, ovocín a podobne. Toto všetko blahoslovenia ditočok. Najnovšia, s ktorou sa môžeme poviesť, o ktorej mnohé ešte neznajú a nečuli, je preklad liturgii operet posiačených dariu, preždého siaštených dariu, do rusínskeho jazyka, takisto večurňa a všetky čítania, ktoré sa chosnujú pri liturgii preždého siaštených dariu. Što sa týka takých vecí, ktoré sú a dotýkajú sa prekladiu, tak toto už pobisiduje otec František, bo mnoho vecí nie je jednoduché prekladať zo cerkovnoslavianského jazyka do rusínskeho jazyka. A o tým už podrobnejšie poprošu otca Františka. Keď nastúpil do Rokotova pri Humením, tak boli tam problémy práve s tým, so slovakizáciou. Otec duchovný už im tam zavačal po slovensku vinčank, kreštíňa, evangelia. No a ľudia takotri dodrali a takotri boli za. No a ja, mladý sviaščeník, v seminári sme už tak sa trimali, že no tak dobrý, tak sme rusnáci, tak sa trimajme. A ja sa
ich prosil, no dobrý, tak jak máme? Bo treba pastorovati, treba vesti deti, treba tú misiu robiť v jakém jazyku? Cerkovnoslavianským to nie je možné. Prosto to je mŕtve. Hej, to ja o tým poviem čísnejšie. V jakým jazyku? Cerkovnoslaviansky nerozumíme, hovoria ľudia. A i tak sviašteníky, slovakizátori hovorili, nerozumíte, do nekonečna. No v jakým? Po-ukrajinské? Po-ukrajinské? Ukrajinské nie, bo to nie naše, to čuče. To ne Ukrajinci, my Rusnáci. No a jak? Jak mám učiť deti religiu, katechizm? Tá najlepšie by bolo po našom, po rusínsku. No a tak sme sa pustili do díla, do tých prekladív, ale otec Martin hovorí, že duša, no tak duša, ťažko povisti, ale i keď by jen bol dušou, ale srdcom je Osip Kudzej z Ňagova. Bo vin jazyk znať dobrý po rusky, po ukrajinské, po rusínske, žije tomu jazyku, píše stižka a dajak sme sa tak našli. Môže to Hospod Boh tak dal. Našli sme sa a začali sme prekladať katechizm pro rusínske deti. To bolo také perše dielo ešte v roku 1981. Takže, no a potom boli na vojni, vernuli sa z vojny a sme preložili apostoly i evangelia na nedeli i sviata celého roku. To bolo také perše dielo. A začali jem čítať v cerkvi namiesto cerkovnoslavianského jazyka. A je interesné, že predtým bola slovakizácia a čítal u slovensky. Rozumíme. Keď jem začal čítať po rusínska, po mesiaci ľudia hovorili, tak najlepšie oče, tak najlepšie. Slovák, rimokatolíci tam boli všetko možné. Rozumíme, staroslaviančina je naša babka. A nikto nedúmať, že keď chceme po rusínsko, že dajak staroslaviančinu chceme vošmariti, alebo sme proti. Praví naspak, utrimeme, keď dáme dakotre častke v rusínskim jazyku, utrimeme i staroslaviančinu, nedáme babku do starobinca. Ale pomalenky kolo rusínskoho ľudia, aha, to naše dávne, kilometodijské, trimajme i dakotre veci po staroslavianske. Ale prosto pro pastoráciu denno musíme po rusínske. I pravoslavná cerkov prosto staroslavenčinu neutrimať. Dá sa to, môže ešte 20-30 rokov. Neutrimať. Vidíme, jak sa rozpadať. Už je problém na našich selách, že by deti vysidovali dialektami. Bo ich po slovensky učať. A odrazu my ich učíme, chceme utrimať staroslaviansky. Nerozumieš, čo to je? No prosto slova, tak roždestvo Isusa. Už neznajú, čo to je. Tak, čiže je potrebný tot materinský jazyk a literatúrny, kodifikovaný, vnesti do našho života cerkovného. No a bojujeme za liturgičný rusínsky jazyk. Ale čo je dôležité, je to človek, ktorý hrdo sa hlási ku Rusinom, otec Benedikt. Na Ukrajine situácia je oveľa zložitejšia, ako na Slovensku. A ja by im celého srdca prijal, že by takú slobodu národnostnú, akú máme my, mali aj na Ukrajine, že by sa slobodne mohli hlasiť ku svojej národnosti. A môžu aj úprimne povistý, otec Benedikt nás naháňať do roboty, píše nám volať, robte toto naše dielo. Takže otec Benedikt, ste náš vzácny host, tešíme sa, že ste s nami a že máme zástupcov Rusinov z Ukrajiny. Я не готуюся. Ну, хочу поблагодарити приматора і всіх вас, що ви піднімаєте вопрос язика, щоб він не канув у вічність, щоб він просто не пропав, а лишився, і не лишився лише у розговорі, але і лишився в книжках, в перекладах, в переводах.
Я вірю в те, що ви робите цю роботу лише для того, щоб прославити ім'я Господнє і робите це все з великою любов'ю до свого рідного материнського язика, для того, щоб лише понятним язиком донести слова Христові до кожного серця. Sláva Jezusu Christu. Drogi otec Milan, otec František, otec Martin, ani možno še nechcem vás tak nič oprosiť, jak vám poďakovať za všetku vašu tú robotu, ktorú vy robíte pre ten náš rusínsky národ. Je to robota, ktorá nie je nejakým, možno ani slovom tak ohodnotená, ani peniazmi, ani ničím. Je to len vaša obeta, ktorú venujete tomuto národu, že by ten náš jazyk nepropal. Ja jem napevno presvedčený, že pokiaľ či už cirkevno-slovenský jazyk vyjde z našich cerkví, že bude už na slovenský jazyk, tak ten náš národ už nemá nejakú nádej na záchranu, že by Vinča ostal rusínskym národom. Všetky budeme možno už Slovákami. Takže jedno veľké ďakujú. Tak jak múdry rodič, keď dieťa vám dá, čo plánne robiť, je nedobré. Keď ho múdry rodič chce potrestať, tak ho jednoducho nelen dobije, ale mu dá taký trest, ktorý ho vychováva, ktorý dáš to ho naučiť, že by si dáš to zapamiatal, že by dáš to, ako skej sa oblahorodil. Toto isté i Boh robil s národami. Hrych bol pýcha, všetko si rozumeli, tak podielil to, a že by nás vychoval tak, že by sme jedne boli závislí od druhých. Jeden národ je v tým dobrý, druhý národ v tým, jeden má také talenty, druhý také talenty. A toto je veľké bohatstvo. Jak máte zahorodu, a jak máte v tej zahorode všetko Jonatánka, no vo sa ich cez zimu preisté ani vám nesmakujú. Ale jak je také jablčko, taká hruška, to je krasota. Máte, vidíte vám to ten string, pak celý rík máte radosť, celý rík máte chosen. A aj to je zmysel v tých národoch. A toto také botanici, oni hovoria, že je veľká škoda, strašná škoda, keď jediná rastlinka vymizne taká, alebo jeden chrobáčok vymizne z toho reťazca. A o to vece je veľká škoda, keď jeden národ vymizne zo tej Božej zahorody. Všetky národy, ktoré sú blahé, to je tak, jak zahorodí. Máte paradičku, paprika a jeden sa ešte ich variť. A oni si rastú na svojej misti, dávajú svoje plody vo svoj čas. Ale je tam ešte burina, ktorá všetko otlačať. To, keď národ toto dostane do holovy, jak mu prerostne tá národnosť cez holovu, tak ona potom otlača všetko. Toto je pláne i hrišné, Bože nás od toho sochraň, daj, že sme boli tam takom pojvodovka, dobrom paradičkom, alebo neznam čím, ti Boží zahorodky. Ja vyrastal jem alebo dosť času jem trávil s tom starom generáciou. S mojom babkom nebiškom z jednej strany, z druhej strany. Rodina bola, že sme mali z jednej strany, z druhej, boli tam toto staré ľudé. A jem si všimnul, napriek tomu, jak mladého človeka všetko toto moderné nelakalo, a jem k tomu tak inklinoval, ale toto staré, čo bolo, toto, čo mali moja baba nebiška a ostatné toto, ono to bolo také, im sa takoli zasmial z toho i dajak tak im machnul rukou, joj, tá baba tomu nerozumí, ale malo to veľké čaro. Malo to takú voňu ľudskosti, takú voňu normality, što ani to tá technika mi nikda nemohla dať, ani nič inšie. A všem si všimnul, že oni sú ľudia, ktorí žijú pevne nohami na zemli, nelitajú vo oblakoch, vo chmároch, ale toto srdce, jak spívame vo cerkvi, horí imiem srdca. Toto mali pri Bohu. Znali sa i veseliti, znali i tili, znali i Hospody pomiluj. Znali i sviatok, znali i piatok. Čiže boli to také ľudia normálne, dovážené, krásne. A toto všetko, čo prežili vďaka Hospodu Bohu a víri. Ja keď slúchal napríklad tých starších, alebo svoju babu, alebo ostatných, všetko sa krutili okolo cerkvy, okolo cerkovného kalendára. Išla aj to tá zahorodka. Išla aj toto hrybe, no tá Petro hrybe pošíjal, Ilia vodu posekal, na Júria toto, na toho toto. Že toto im zistil, že duša našho národa, ktorým si vážil, bo toto ľudia boli strašne krásne a všetky tu ochabili hodnota prežili, že duša toho národa je cerkov. Zvyky. Takisto všetky naše zvyky boli súčasťou toho cerkovného roka. Kolo Krista sa všetko točilo.
I prišla jedna z takýchto nedeľov, jak bola Páska a samozrejme, sme išli všetko do školy a babka mi zabalila hrúdku, toto všetko, jak, čo máme v Kobriko, hej, tak naše jídla. No a teraz dešatová prestávka bola, ja vobali túto hrúdku, začali ísť, smotru, vedľajšia lavica, kamarát hrúdku tež má. Smotru dozadu, tam tež hrúdku, hej. Toto, čo ja mal, toto ostatné mali, čo dneska, čo také sme sa dohodli. No tak prišlo, babi a hovorí, bab, to, čo, ja mal hrúdku, vy mal hrúdku, toto malo to, što akože je. A ona hovorí, no je Veľkdeň. A čo je Veľkdeň? No tá Hristos voskres, no a to čo to je? No tá, a mi začala vyšidovať. A toto bolo perše moje, takému polu pripnutia sa ku Evangeliu, ku Christu. Ten národný, obyčajný ten národný zvyk, primitívna hrúdka, vám povil, ale toto bolo začiatok, kde sa začalo toto veci zaujímať. Dneska ten človek je svešteník a môžu poistiť, že je bardzo dobrý svešteník. Takže všetko to národné veci, ja si domám, že treba si vážiť, trimati a možno takové ani nepoznáme ich zmysel, ale nás môžu priťahnuť ľudí v podstate. Oni sú takom jak majakom. Majak nie je na to, že loď vyšla na majak, ale že loď v tým smeri plavala. Takže i toto v tým takým duchovom povil. Povedz mi, tívko je hvízdoh na nebi. Jak neuhádneš, byť na tebi. Cerkovníkovi netrebalo poradu nejakú. I tako vyslovil cifru takú. 1 miliarda 365 miliónov 224 323. A to je jak na to prišiel? Što je z rozuma zašel? Cariu, jak mi neveríte, to si ich zdrachujte. A o mojim rozumi nepochybujte. Car sa zasmiel. No dobrý, no, tá i druhú odpoveď uznávam. Ale ešte sa nevzdávam. Povedz mi, što si teper tu mám? Távo cariu, vy si teper tu máte, že pred sobom svešteníka máte. Ale pred vami len cerkovník perezlečený, taká pravda cariu mi milený. A teper už starské slovo dotrimajte a hroše na účet posílajte. Potľapkal car cerkovníka po pleči i vyslovil toto pamiatné reči. Ej, vidžu ja, že to ne na sebe, ale na cerkov dumaje. Tomu sam Hospod Boh z neba rozumu davaje. Proto i vy, Christiane, na cerkov dumajte, jej sa tište, o ňu sa starajte. Dá vám Boh rozuma dobroho a po smrti Carstva nebesnoho. A budu veľmi vyšidoval, bo isto ja od toho tu nejem, ale už moji predrečníci veľa hovorili, bisedovali a bisedovali prekrásno. A tak jak bisida v našem rusínskom jazyku hovoriť o našej duši, hovoriť o našom srdci, tak isto budete súhlasiť, že i spív nemôže zaostávať za krásnym slovom, nemôže zaostávať za tým, čím náš národ žije. A náš národ žije, je bohatý nelen chlíbom, nelen slovom, ale i písňou. Proto dovolte mi, aby i ja tou písňou dneska potíšil všetkých vás i Kuščicko vám doprial tej písni duchovnej, protože i duchovná písňa, ona tam, kde slovo, dakoli, choťa je posviate, zasijane, koli nehodnošia dakoli підняти, dakoli to tam melodija i písňa, ona taká vlaha, ona spôsobí to, že človek jakoskaj ća підкріпить, i jakoskaj obžije i ono rýchlejšie rosne. Proto ja vieru, že i toto písni, ktoré vám zaspívam dneska, pomôžu vám, aby ste підросли до любви нашого народа і любви к Богу. І ще раз праю вам všetkým bohatý kultúrny zážitok.
mi Bože kres svoj donesti, Ty prišol s ľubov'ю svoj тернистий путь, Ty ніс крест тяжелый, надрывая грудь. Ты пришел с любовью свой тернистый путь, Ты низ крест тяжелый, надрывая грудь. Так я монастырь ушел, Богу и людям служил, днем с полюбовницей тешился, ночью набеги чинил. Вдруг у разбойника лютого совесть Господь пробудил. Дякую ти, нянько, дякую ти, мамко, ніч нас не розділить, хоч як буде тяжко. Я так хочу жити, як стеня навчили, чуже сива жити, а своє любити. О, ти краю мій, вернися мені, русинська родина, хрань си свого сина. О, ти краю мій, вернися мені, русинська родина, хрань си свого сина. Láska, láska, baránková. Slovenská biblická spoločnosť, keby sme to vzali technicky, je tu už viac ako 200 rokov. V roku 1811 vznikla organizácia, ktorá sa volala Ústav milovníkov Biblie, alebo Institutum Philobiblicum po latinsky. A bola to jedna z prvých organizácií v strednej Európe, ktorá sa zaoberala šírením Biblie, šírením Božieho slova. A bolo to pomerne krátko po prvej biblickej spoločnosti, ktorá vznikla v roku 1804. A volala sa British and Foreign Bible Society, čiže britská a zahraničná biblická spoločnosť. Potom, samozrejme, boli tam prerušenia, bola vojna, vtedy ten Ústav milovníkov Biblie nepracoval, zanikol, práca sa obnovila v roku 1949 pod názvom Biblická spoločnosť Československá, len potom samozrejme prišiel komunizmus a tá práca bola veľmi rýchlo po vzniku znovu zahatená a Biblická spoločnosť bola zrušená. A krátko vlastne po páde socializmu znovu nastúpila práca. A viete, 26. novembra 1990 už pracujeme pod takou hlavičkou a takým spôsobom kontinuálne až do dnešného dňa. Hlavné ciele Slovenskej biblickej spoločnosti. Spomenul som Biblia. Všetko sa točí okolo Biblie. Čiže je to šírenie Božieho slova. Ale nie len v slovenčine, ale aj v iných jazykoch. To znamená, keby niekto z vás mal priateľa z Korei, z Číny, z Afriky,
tak je veľmi pravdepodobné, že vieme pomôcť s tým, že vieme takúto Bibliu nájsť, odovzdať. Takže ak by ktokoľvek potreboval nejakú Bibliu, ktorá nie je bežne dostupná, obráťte sa na Slovenskú biblickú spoločnosť, na internete, nájsť je veľmi jednoduché. Organizujeme a podporujeme preklady Biblie do slovenčiny a do iných jazykov. Napríklad teraz môžem povedať, že v slovenčine samozrejme už máme 5 prekladov do slovenčiny, ale stále je priestor, kde je potrebné prekladať Bibliu. A to napríklad robil Pierre teraz s jeho tímom, robil to pre rómsku komunitu. My teraz v Slovenskej biblickej spoločnosti vypracovávame projekt, aby sme mohli robiť šírenie Biblie, Božieho slova pre ľudí, ktorí nepočujú. To znamená, že je to Biblia v posunkovej reči. Pretože pre ľudí, ktorí nepočujú, síce vedia čítať, ale pre nich je veľmi ťažké porozumieť obsahu písaného slova. Preto Slovenská biblická spoločnosť, jeden z ďalších projektov, ktoré chce robiť, je preklad do posunkovej reči. To znamená, že to bude vo videoforme, na internete, DVDčka, mobilné aplikácie. Šírenie pomôcok pre štúdium Biblie, atlasy, komentáre, špeciálna literatúra a realizácia rôznych projektov na šírenie, či už medzi mládežou, či už medzi staršími ľuďmi, či už medzi nepočujúcimi, slabozrakými a podobne. Poprosím ďalší slajd. Tuto vidíte vlastne len takú maličkú ukážku toho, o čom som hovoril. Naše dva hlavné produkty ako Slovenská biblická spoločnosť vydáva 2 Biblie, 2 preklady. Tam vľavo hore, červeno-biela, to je ukážka ekumenickej Biblie. Tá patrí Slovenskej biblickej spoločnosti a preklad vytvárala Slovenská biblická spoločnosť, jej tým prekladateľov. A vľavo dole a v strede to je preklad profesora Roháčka. Možno tí, ktorí poznáte, tak viete, že to je preklad, ktorý je v takom klasickom jazyku. A ten vydávame, síce nám nepatrí, ale vydáva ho Slovenská biblická spoločnosť. Vidíte tam ukážku detských titulov, tam dole vpravo je CD-čko Nová zmluva. Teraz je vytvorená v tejto chvíli, už máme kompletnú Bibliu v audioformáte na počúvanie, máme aj novú zmluvu, tá bola spravená už okolo roku 2000 a nedávno, asi pred týždňom, už je dostupná aj kompletná stará zmluva, ktorá bola natáčaná počas posledných 2 rokov a pripravovaná. My veríme veľmi silno, že Boh chce prehovoriť ku každému národu, aj ku každému človeku v svojom materinskom jazyku. My to nazývame ako jazyk srdca človeka. Jazyk srdca človeka, ten tvoj materinský jazyk. No, ja si myslím, že som počul, že niektorí z vás je Rusini, tak sa to nazýva? Áno, veľmi málo o vás viem, ale ja viem, že vy, keď sa schádzate a tam niekto vie prehovoriť po rusínsky, tak medzi všetkými Slovákmi by ste možno vyhľadali a začali by ste rozprávať. Aj keď viete 100% po slovensky, prečo je to tak? Lebo to je jazyk srdca človeka. A Boh chce rozprávať, chce prerozprávať s každým človekom do srdca. Tak to vidíme v raji, keď Adam bol stvorený s Evou, tak vidíme tam, ako Boh prišiel, tak a podvečer poprechádzal cez raj a rozprával sa s Adamom. Tak to bolo na začiatku. Boh mal stály rozhovor človeku. A vidíme u ľudí, vidíme veľkú túžbu čítať Božie slovo po vlastnom jazyku. My to vidíme u Rómov. Rómovia sú tu na Slovensku, je to menšina. My vieme, že ako je to s Rómami. My vieme, že niekedy tie 2 skupiny Rómovia, nerómovia nevedia veľmi sa znášať.
tak nie je veľa lásky medzi nimi. Ale viete, my keď navzájom nevieme milovať, tak je jeden, ktorý každého z nás miluje. A to je Pán Boh. To je Pán Ježiš. On je ten, ktorý hovorí, že ja s tebou budem rozprávať v tvojom národnom reči. V tvojom materinskom reči. V reči tvojho srdca budem rozprávať s tebou. A on to dáva do srdc ľudí, aby preložili Božie slovo do ich jazyku. No to, čo my robíme tu na Slovensku, rómsky jazyk, to je malá časť z toho, to je veľký obraz, ale je to dôležitá časť z toho. Lebo Boh miluje každého človeka, tak tiež našich Rómov. Tak my sme kapela F6, náš názov vznikol v roku 2007, kde sme vznikli všetci my spolu. A tá skrátka F6, to je Efezanom, list Efezanom, 6. kapitola. Čiže náš názov je zo 6. kapitole, kde sa píše o veľa veciach, ale tá taká, čo nás najviac zasiahla, keď sme boli ešte tínedžeri alebo mladí, tak bola tá Božia výzbroj. A túžili sme potom stať sa Božími bojovníkmi. Túžili sme mať celú tú Božiu výzbroj a bojovať za Krista, bojovať za jeho pravdu, za jeho evanjelium, priniesť hlavne do rómskeho národa. A keď sme začínali, tak toto nás najviac oslovilo a preto náš názov je F6. Náš Pán. A on robí úžasné veci, tak ako máme Bibliu po rómsky, Nový zákon, a tak ako bude mať Starý zákon po rómsky, alebo ako vy máte po rusínsky Nový zákon, tak toto sú veľké Božie skutky, ktoré pre ľudí mnohokrát sa zdajú také ťažké, zvládnutelné, ťažko urobiť, ale pre Boha to nie je nič, lebo On je ten, ktorý vnúkol Božie slovo. On je Božie slovo. Amen. Tak ako si Boh vyvolil rómsky národ, a ja to vyhlasujem s radosťou, lebo som Róm a verím, že Boh chce zdvihnúť rómsky národ, tak ja verím, že aj tu chce zdvihnúť rusínsky národ, lebo ho miluje. Amen? Amen, ja tomu verím a som šťastný, lebo to tak bude. Amen. Poďme spolu. Meč ducha, ktorý je Božie slovo. Ešte raz. Meč ducha, ktorým je Božie slovo. A do tretice meč ducha, ktorým je Božie slovo. Amen. Dosť bolo pádov. Dosť bolo pádov. Zober zbraň a poď. Tak zaútočme s chválou a poďme tancovať. Ježiš žije nás, žije nás. Ježiš žije nás, žije nás. Ježiš žije nás, žije nás.
žije v nás. Halelúja.